Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska hráme Minecraft a ultra hardcore a som tu spoločne s Jakubom! Je to brutálne! Wow, strašne je to Sigma Bows MG like boys, áno. Je to paráda. Takže ideme hrať. Čau. Kubo, koľko myslíš, za koľko myslíš, že dní dohráme, zabijeme draka v ultra hardcore? Koľko myslíš, že to bude trvať? Neviem, ale práve kacam džunglový kmeň. Asi, že za 4 dní. No ja si myslím. Dobre, rozkraftíme si... Aha, doriti, mi sa tu nedá toto crafting, to je jak primitív. Nevadí, aj tak sa hrá. No dobre. Tu nám máme základné jedlo, tekvicu. Tekvica je úžasná, zdravá, či... Melon, bože, som debil. Je to úžasné. Vlgaha. Vlga zajac. Hahahaha. Zveriti, idem teraz aj ja po tebe. Sem. Pis Poď sem. Pis a mačka, do piče, ja som v F5. Nie, nerob. Vlk? Vlk? Vlk ťa naháňa. Ja som v F5, ty hovno. Kde to ťa vlk naháňa? Fakt ťa vlk naháňa. Wow. A už ide po tebe aj bík? To nechápem, ako je možné. Fest si vážime srdiečka. Tu by som sa zabýval, pozri sa. Ty kokos. Ty vieš tom, že my nejdeme mať žiadny dom. Prečo? A čo chceš robiť? Poď sem. Ja vedel speedrun, prepač. Nerob, nie, fakt nerob, už mám málo, fakt nerob, nie. Ty debil! Ty žebrák, fakt nerob. Poď čau na slovečko. Prosím. A ešte? Ocinko. Prosím, oci. Ako ešte? Prosím, oci. Prosím, oci. Prosím, oci. Dobre, teraz takto zostaň. Zostaň. Tak. Rodeo. Dobre. Dobre. Dúvaš crafting, no tak. OK. Chápeme sa. Dobre, ja idem zabíjať nejaké zvieratá, aby sme mali čo žrať, keď nás prepadnú v noci žebráci. Dobre, ja si idem urobiť diamantové veci. Chápeme. Dobre, tu je pec, potom pec nám spadla. Daj tam uhlie aj s jedlom. Čiže som si chcel spraviť meč. Si moje prekliatie, ktoré sa mi dožil lieva láskou po ruce, láskou tém, láskou každý deň, láskou, ktorou spievame na teba. Dobre, ideš bomby. Ja mám ťa rád. Je tu zombík, ktorý dostaneš, dereš. Čo? Dostaneš, dereš, aha. Dostal. Ha! Ale ja sa odtiaľ to potom už nedostanem, von. Kde som sa to dostal? Zlato. Koľko je tu tých hovenovadí. Nie, som mŕtvý! 3 jabka! Nie! Padaj! Nie! Znovu tu... Jak som ho porobil, žebraka? Vypadni. Vykrati torčky. Tu je toho železa. Diamanty! Hacking. Ty, a tu je toho železa veľa.
diamant, ale nemám železné toto. Ho iba obídem. Udial som okolo toho diamantu Ty si debil. Čo nám k tomu chceš povedať, Kuba? No... No... Čaute! Čaute! Tu vôbec predtým sa nič nestalo. Sme tu v novom svete, je to strašne super. Yes. Áno, ten svet predtým bol úplne na hovno. Vlastne som úplne šťastný, že tam Kubo zdochol, lebo som vôbec nemal 26 železa u seba, je to super. Takže môžeme pokračovať ďalej. Jupi. To bolo... No... Bolo to rýchle. Oho, tu čo tu je minecart, pozeraj. Druhý. To čo je? Pozeraj, tu je minecart. Za piče. No veď tam bude Majča. Ale pozri sa, on je tu len tak na piesku a tam je ďalší. Veď tu sú Minecrafty. Aha. Lapis, uhlie. A lapis vezmem, aj keď ho nepoužijeme. S básnikom. Z ich krásnych... Tu je púšť. Tu je ten nový mob. Čo tam je? Nový mob. A to je už normálna planina. Dobre, idem zať. Tu na tejto planine to vyzerá dobre. OK. No dobre, takže poď tu budeme bývať. Čo chceš byť, miner alebo builder? Postavíme si taký dom, kde budeme mať základňu a také veci. Nie, na čo dom? Na čo? Tak keď ťa bude naháňať oné, aby si sa niekde schoval v noci. But this is speedrun. No tak You jasne, know? ideme to za 5 minút dohrať. No? Of course. Tak čo chceš ísť? Ísť ťažiť alebo stavať? No ale my v Nedry skapeme. Keď budeme hľadať blaze rody. Nie. Mám tady tiež hungerbary. Mám chleba jeden u seba. Nerov, ty debil. Koľko životov máš? Nerov, ty debil, veď mi ich neuberaj. Mám ti ja streliť sekerou. No, by si skúsil. Tak možno by... Dobre. Túto noc spíme. Dobre, môžeš. Díky. No poď, ty malý smrad. Kurva. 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 Ty si koko.